Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako v priestore Testy tu nájdeš všetky, ale i vo fyzike, nájsť príspevok podľa ročníka a podľa predmetu. V ľavom stĺpci máme priečinok Dokumenty. Keď si na ňo klikneme, zobrazí sa nám jeho štruktúra. Vytvoril som dva hlavné podpriečinky, a to je ISCET 2 a ISCET 3. Keď klikneme na ISCET 2, vidíme, že tam máme 6 príspevkov. Pozrieme sa, čo to znamená. V ISCET 2 som vytvoril podľa predmetov priečinky. A v priečinkoch, napríklad fyzika, čo je môj predmet, podpriečinky. Podpriečinky sú zoradené podľa jednotlivých ročníkov, čiže chcem sa pozrieť napríklad na 9. ročník. Súrne potrebujem nejaký test. Je tam 28, čo je dosť. A vidíme, že môžeme si vybrať testy podľa ľubovôle. Rovnakým spôsobom postupujeme aj pri vyhľadávaní testov v iných predmetoch, nielen vo fyzike. Ďakujem za pozornosť.